Takže my sme Radko a Kofík, ktorých učíme variť a iné veci. A dneska máme Anime Festný špeciál. Čiže priamo na kone budeme niečo variť, vraj, aj keď sa to nevarí, už to máme skoro všetko pripravené, je to také surová hlúposť. Ale je to dobrá surová hlúposť? Áno, ako párky, keď si len tak proste ošupete. Čiže som to nerobil, takže Kofo nám to ukáže. A keďže je to japonský fest, teda pseudo-japonský anime dačo, hocičo, tak budeme robiť sushi. Hej. Áno, ja sa to naučím, pretože som to nerobil, takže Kofo nám to ukáže. Nie, Kofo ti to vysvetlí a ty budeš Kofikovi pomáhať a budem také skvelé sushi, až bude dobré. Ja viem, ďakujem. A ostatní len kamaráti. Dobre, a čo na to budeme potrebovať? Ryžu. Táto ryža je špeciálna, potom vysvetlím v ďalšom videu, ako sa robila. A náplň. Losos napríklad, wasabi pasta, krabie tyčinky, zázvor je na chuť, soja. Samozrejme riasy. Tie sú len také trapné, tie nemusia byť, ale s riasami je to lepšie sushi. Keby všetko zlyhalo, to máme plášok borbly. A keby to bolo veľmi zúfalé, tak máme aj penis čana, to je náš špeciálny host. Toho by sme si mohli niekam postaviť, ako správneho kokota. Teda, no, prvá vec, čo musíme spraviť, máme tu ryžu, otvoríme si riasy. Dobre. A ukážete kozy? Ukážete kozy? Tu. Máme riasy. Výborne, 300 videní. Máme 10 riasov. Riasov. 10 dačoho. A Mihalice k tomu. Áno, aj Mihalovce. Aha, výborne. Aby Radko vedel, ako sa tam... Tak. Počkaj, ja mám OCD na to. Oprav si to, jak chceš. Druhá vec, čo potrebujeme, je rolovacia podložka. Máte to niektorí doma ako závesy vlastne v kuchyni napríklad, takže môžete to máme proste ukradnúť a nikdy je to nepovedzte. A položíme si to na denko. Na to si dáme riasu. Hej. Stoj ty svinia. Držím to. Ja si vezmem tiež, aby to nebolo príliš také... Chcel som ťa ošahávať, vieš, ale... Ja viem, že to je také. Ja si vezmem červené, lebo červené je dobrá. Zrazu. Hovoria Rusi, ale... Áno. Za rodinu a za sušu. Dobre, mám tam baknúť ryžu? Nie. Už ma to, nauč ma to. Naučím ťa, čo len chceš, ukážem ti tajá krásy života. Zakladiem aj mokré ruky. Keď nemáš mokré ruky, si prdeli. Hej, musíš mať poriadne namočené ruky, aby si ich mal vlhké. Musí to byť vlhké. Ako 14-ka, prvýkrát pred sexom. Pribej v oči. Zoberieš si ryžu. Si 14-ka? Nie si, no tak potom. A pracuješ. Koľko si zobral, nech vidím. Takus. Viacej, dobre. Hej, pracujeme. Musí to byť fakt také hnusné, lepkavé, mazľavé. O tom to je. Ešte sa podbavím o tej 14-ke. Neviem. Takže hnusnú 14-ku by som... Stoj. A to dopredu nevieš, ale... Hnusnú 14-ku by som v posteli nechcel. Hej, keď máš suché ruky, namočí si znova, peničná, daj ľahnúť. Hej, máme. Sa mi to rozpadáva, takže už to je dobré. Je to dobré, Kofi? Je to dobré. Môžeme sa guľovať a keby to zažutoval palca, tak Boh vie, čo s tým budeme robiť. A v kvázi rovnakej vrstve to budeme rozkladať. Hej. cca do prvej tretiny. Ja robím také väčšie falusy, myslím tým nekompenzujem. Hashtag falus. Penišča nám kradne ryžu. Tá špina kamuje na teba. Hej, sú v tom sacharidy. A táto ryža je taká špeciálna. Neviem, čo je špeciálna, ale je špeciálna. A jazminová. Normálne sa ryža na suši je guľatozrná. Je ešte taká špeciálna ryža na suši a to je guľatozrná. Ale tu v Tesku často nemávajú, takže... Mávajú, v Tesku práve že majú, ale stojí 65 korún, nie celé kilo, takže... Ale čo keď dostaneme sponzoring od Teska? Joj, Tesko ryža! Tesko quality, 24/7 nakupujem len v Tesku a aj babke to odporúčam. Chodím aj do toho Teska, čo je len do 10, ešte po 12 nakupovať, takže v pohode. Mne sa to moje páči viac ako tvoje. Nevadí, v pohode, o tom to je, musíš pečiť svojho majstra.
Dobre, prešťať. A neprešťať, ale... No čakám. Čakáš. No, teraz som to posral. Lebo nemáme otvorené ani nič. Ja to otvorím. Tak si to otvor, tu máš nožík, dal som ti... Máš Výborné. špeciálny nožík. To je špeciálne pre teba, som zobral tento nožík. Ježiš, tento kvalitný Ginsu. Toto nie, toto nie. Čo mám Toto otvoriť? lososa otvor. Ja si otvorím surimi. Ako, do sushi môže aj úplne hocičo. Klobásu. Aj klobasa, a to je také babicové sushi, hej. Ale to, že mango, avokádo, kyslé uhorky, losos, ja neviem, možno aj priateľku, Vole, keď ty si to nepočúva. nedáš rád, ale môžeš si to udelať doma sám. Jedeslo tejto relácie. Hlavne, že sme zdraví a jeznám chuti a policia je pravidelná. No, a teoreticky by si mal flaknúť wasabi, pastu. Nemusíš, ale mal by si. Tak si proste... Menej si flakni. Flaknem ti tak ja. Dobre, ďakujem, ty to môžeš rozumieš. Mám to tam rozotrieť? Rozoty to nožičkom. Aha, že prstom a potom do očí. Aj to môžeš, to veľa odporúčam, lepšie ako orgazmus. Že som nemal orgazmus v očiach. Spýtaj sa tej 14. Hej, vlastne to ty hovoril niečo také, že fuj, budú si nechutný a zavri okno. A ja toto môžem nakrájať na plátky nejaké? No, ak sa ti to podarí, tak môžeš to aj natrhať a to si... Aj z alobalu. Skús bez alobalu. Ja to sedem na vás. To máš čisté ruky, lebo nevyšlo. To som krásne nakrájal. to je swag. Tak to tam... Môj otec by to neurobil lepšie. Tiež povedal, že ide len po cigarety. Ale nie si čierny. Dobre, ešte niečo? Treba tam... rezeň. Môžete tam dať aj rezeň. Rezeň by som to nedal, nič No, také. čo tam ešte? Mal Vieš čo, som tam ja dal? ti, nie, si to prehnal, ale ja ti to ešte tu strčím. To sa vystrihne, že som to prehľadal. A tak ti tu máš, tak aby si nepovedal. No a teraz prichádza tá vtipná časť, ktorú vždy drbem. No. Namočím si ruky, Hej. Pali, vyhoď vizitku. Oprskáš všetkých naokolo. Tak. A začneš rolovať. Hej, tým, že to tlačíš a točíš. Tak, aby si to mal v strede stále. Hej, a točíš a roluješ. Jak padavá. Tak? To by si mal mimo, tak, aby si mal... Tak, ideš na to. Dobrý si! Dávaj ty brutáľu! Hej, jak to ti to vyzerá? Dobre ti to vyzerá, ty si aký šaký, počúvaj. To ťa predbehol, ty špina. Ti to vysvetľujem a ja si tu robím kocky miesto krúžkov. Dobre, super, to je A výborné. konec by si mal zalepiť ešte, preto ti to nedrží. Hej, konec si zalep vodou. To si mi nepovedal, predtým si zajzol. No, lebo si bol plný šprutky, jak majú Anime Fest. Nedrží to, ty si to pokazil. Vieš čo, ja to dám na spodok a to si nikto nevšimne. Dobre, no. A teraz viac menej, iba taká posledná vec, keď už máte celú rolku, buď to dáte do chladničky, ktorú tu nemáme, aspoň myslím, nemáme chladničku. A slnko tu nesvieti. Dobre, Aha, mi normálne v kapse, ale dneska. namočíte si nožík, začnite krájať od stredu. Namočím si nožík. Hej, tak cca polovica. Máte polovicu, väčšia, menšia nevadí. Väčšia polovica neexistuje, to povedal menšia polovica z nás. A krájate cca identické kúsky, hej. Čo? Jak omega. Tým, že si močíte ten nožík vo vode, No, jasne, to aké to má byť veľké? Klobasu? To je, no, také, keď si doma kráješ klobasu a nechceš dať psovi a dáš radšej sebe, tak také si odpravíš. Celú klobasu. No čo, kráje si celú rolku? Toto sa mi nechce krájať, to už je také škaredé. Vlastne prečo to krájame takto? Ja by som to krájal takto. No by sa to rozpadlo, hej. A do stredu by som dal ešte maslo. Je to dobrá. Myslíš, že to zrovna sádlo? Ne. Tak nejak by to malo vyzerať. Hej. Toto dáme preč, to takto nevyzerá. Takto by to malo vyzerať. Lepšie ako z McDonaldu. Jasne. Kam sa hrabe kamoš so svojou voľbou. A tak budeme pokračovať, dokým nám nedojde ryža. Nie, ja som z Košíc. Dobre, pokračujeme ďalej? Neviem, dáme niektorým ochutnať, keďže tu ľudia nejakí sedia. Máme živé obecenstvo tento rok. Áno, túto špeciálnu tretiu časť máme... Ešte netreba zabúdať, že
Nebudeme to jesť ako barbary, chcem povedať, ale... Poviem, to je prázdne. Máme takú... Ešte inak máme aj tú sojovú omačku, ktorú si tam nikto nedá. A máme takú sexy misku, ktorá je úplne čistá, len je odviac. Prosím, nikoho nezabí teda s týmto, ani Benčan, ani seba. Dobre. Dobre, stoj, vidíš mňa? Ja ťa vidím! Nekúkaj sa na ňu, máš krnáš. Tam kuliej to tam. Kuliem. Dobre. Tak. Ešte. Tak stačí, nebudem, čo číme na To ísť na nich hen. Dáme. Ja sa s tým nedobrem. Hej, si to rozmiešame. Aha, mám zamávať do kamery. Ahoj, mami! Ahoj, Radková mama! Ahoj, jeho mama. Toto rozmiešame. Ako úplne posledné socky a lúzry. Tak, cca, aby to malo takú správnu chuť. Dobre to je. Dominika? Ferry? Ja sa bojí, hej? Nie, sushi. Môžeš to namočiť? Môžeš si to omočiť. Ja ti to omočím. Ja ako doma by si to mohol s paličkami, ale nebudeme riskovať, že nám to spadne a predsa len. Pozor, je tam vlastne. Ďakujem. Vidíš, málo im to je špinavé. Lepšie ako dám veľa, počkaj, že len tak. naozaj. Tak som sa takto, jaj? Jaký romantický. To dobré. Dobrý smak. Ja to niekto jedal. Aha. No. No tak začni. Tak chceli by sme sa s vami rozlúčiť zo špeciálnej konovej edície z Anime Festu 2015. S Radkou a Kofík učia Variť. Hej. Alebo tak nejak. Dneska sa vás naučili robiť sushi, dúfam. A takom malom videu vám vysvetlím, jak sa robí táto ryža. Špeciálna úplne, že... Lebo to neviete vy idioti, vy si to variť, to si nemôžete na tom sačku prečítať, lebo keď je to Jasmínová, tak vy proste tomu nerozumiete. Lebo, no teraz si každý myslí, Jasmína, myslíš Aladinovú priateľku? Ukáže mi svet? She will. Tak niekedy na budúce. Môžeme a potom sa to zedituje. Ale s kým? Ja týchto ľudí vôbec nezáleží. Vystrihni to. Taniera sme zabudli točiť. Volám mu mama. Dobre, rozlúč sa s ňou. Nechaj. Áno, mami? Ahoj, som na Anime Feste. A robím sushi. Dotýka sa ma. Pani, on sa ma dotýka. V pohode nerušíš, len ma tu nazačajú, takže je to v pohode. Pre Českú televíziu. No tu ako na vonku som. Hej, Brne som, kde by som bol? Outdoorové cookingy. Ja ti len hovorím, Brne som, áno. Čo to som? Dá si ešte? Nech sa páči, daj si ešte. Hej, druhý som skočil na tom mlatení sa papom deklami. Môžem? Teraz som Mafia Graves. Nechcem to. Ja teraz mám len košelu a tričko, teda košelu a nohavice, lebo mi je teplo. Nohavice nemá, klame. Nič. Sorry. A ja teba. Čau. Karma. Nemáš to v oku? Ne. Dobre potom.